Máš to pre mňa? Áno, mám. Koľko za to? 1500. Nech sa páči. Poďte so mnou do Dubaja. Poď. Ja. Dobre. Mám tu nejaké fajné mestečko, môžeme s tým zajsť. Čo mám problém? Prišiel by si mi dať pomoc? Kurva, jaký problém? Vyražajú sa mi dvaja chlapci. Není problém. Dobre. To jak dlho sa tu vyražajú? Dobre, není problém. Chlapci, ja mi poslania je pár. Vieš čo? No, Stretneme sa večer. dobre, dohodnuté. Dobre. Není problém. Buď pripravený. Dobre, budem. Dobre. Dobre. Ahoj. Komu sa vyražal? Tebe, lebo si dojebal celý šéf. Kokote. Čo, ty zmrzel? Tvoju matku som pojebal, ty Áno, kokote. áno, isto. Hej, Isto. Vy hajzli pojebaní. Hajzel. Lazar, môžeme sa stretnúť? Áno, Tam, kde je furt. V našom bare. dobre. Dobre, tak Dobre. tam vám budem čakať. Dobre, ja tam už budem čakať, dobre. Dobre, Ahoj. ahoj. Sadni si, ne? Môžem? No, poviem ti jednu vec. Prečo si spal s mojou ženou? No a čo? Čo no a čo? Čo? Čo no a čo? Čo? Čo no a čo? Čo no a čo? Kľud. Tvoja žena bola dobrá. Zdechni ty zmrde.